Volám sa Mária Cucová, mám 57 rokov, pochádzam z Bratislavy, ale momentálne žijem v Senci. Mám 4 deti, 6 vnúčat. No, do súťaže sa pôvodne prihlásila aj moja dcéra, ktorá mi len tak zo srandy povedala, že mama, veď vyskúšaj sa aj ty prihlásiť. Chcela som zmeniť hlavne tie prsia a trošku akože aj vrásky a tak postavu, ale asi hlavne tie prsia bola taká najväčšia túžba moja. No tak samozrejme, každá žena hľadá toho pravého pre seba. Tak a ja som na základe toho, že si také chcem posilniť sebavedomie alebo tak vyzerať lepšie, aby som bola ja sama so sebou spokojná, tak potom aj partnera. Keď ste mi prvýkrát zavolal, tak ja som tomu neverila. Ja som myslela, že to je voľaká sranda, že mne sa také niečo nemôže stať, že by mňa niekto vybral. Ale potom už, keď som prišla sem a pani doktorka si ma pozrela, tak už mi doťuklo, že aha, že asi naozaj sa bude niečo diať. No tak tá dcéra, ktorá ma vlastne na to nahovorila, tak tá bola veľmi šťastná, tá plakala a veľmi sa tešila. Želala mi to aj hneď volala všetkým kamarátkam, ktoré mi všetky gratulovali, že som bola vybratá ja, lebo ja som jej tú výhru chcela vlastne aj prenechať tej dcére za to, že ju nevybrali, ale vybrali mňa. A ona povedala, že nie, mama, že uži si to, že ja ti to doprajem, že bolo ti to teda dopriaté, tak si to užívaj. Snažila som sa nebyť nervózna, ale aj tak som nespala celú noc, lebo tá nervozita je tam taká určitá, ale teraz to akože zo mňa opadlo. Ja sa nebojím ani tej operácie, ale pooperačného stavu, že či to nebude voľaké bolestivé, alebo či tie jazvy nebudú voľaké neestetické. Ale vlastne v mojom veku som rada aj za to, že ja som bola vybratá, no, že v mojom veku. No ja som doma, ja sa starám vlastne o svoju mamu, ale ona je pohyblivá, ja vlastne nad ňou dávam iba dozor a teraz bývam tam s mamou v dome, aj s dcérou, so staršou. Takže budem tam mať starostlivosť, lebo tá staršia dcera je lekárka, síce detská, ale určite ma nenechá len tak. Takže vlastne nemusím ja nastúpiť nikde do práce, ja sa môžem teraz doliečovať a venovať sa sebe. Keďže som si už naštudovala niečo o tej mastopexii a nie je tam vyplňané vlastne žiadnym iným materiálom, tak vlastne tam asi bude niečo spevnenie, asi sa tam niečo spevní, alebo také. Takže predpokladám, že už nebudem mať také ovisnuté, opadnuté, ale budem ich mať také pevnejšie a že krajšie vlastne to ukáže. Lebo doteraz som nemohla nosiť tričko bez podprsenky alebo bez takej s kosticami. Vždy som nosila podprsenku s kosticami, ktorá ma v lete veľmi dráždila a veľmi to bolo nepríjemné. Tak sa teším, že budem nosiť voľakú športovú a vlastne budem mať pekné prsia pevné. Keď som prišla domov, tak som sa obávala, že budú voľaké bolesti alebo niečo, ale vôbec som bola veľmi prekvapená, že bolesti neboli žiadne. Iba trošku taký tlak akože na prsiach a to, že som mala vzťahujúcu podprsenku, tak to mi tak trošku vadilo a že musím ležať na chrbte, ale na moje prekvapenie žiadne bolesti ani voľaké. No nič. Bola som s dcérou, ktorá je lekárka z hodou okolností, tak snažili sa mi pomáhať, lebo a ja som sa bála voľakých pohybov prudkých, že som sa bála o tie stehy, alebo teda, aby to nezačalo voľako krvácať. No nevedela som, že čo ma čaká, lebo
čítala som si veľa o tých veciach, ale keď to prežijete, je to úplne iné. No tak pomáhala mi dcéra, áno. Ako vnímam teraz seba? No, bolo to najprv také prekvapenie, že som sa ani nepoznala. No, bolo to také, že či sú moje tie prsia, alebo nie. Ale teraz už som si zvykla na ne a vnímam to veľmi kladne, lebo aj keď si dám trebárs iba tričko a nedám si podprsienku, tak už mám krajší vzhľad. Aj takú, už cítim takú väčšiu, takú tú sebaistotu, že som taká, že sa cítim taká krajšia, no. Že mladšie, ako keď som mala 15 rokov. Mala som asi takú lepšiu istotu, že žena možno to tak estetickejšie vlastne, že vycíti, že čo tá žena potrebuje, ale akože neodsudzujem ani doktorov, ale ja som spokojná s pani doktorkou, tak už keď som sa na to podujala ja ako obyčajná žena z domácnosti, tak to vnímam tak, že naozaj to pomôže tým ženám aj k takému zvýšeniu seba dôvery, lebo sa cíti taká krajšia a taká aj mladšia, lebo ja som sa ani necítila na svoj vek a tie prsia teda ukazovali ten môj vek, alebo aj tie pôrody, aj to kojenie, tak by som doporučila teda každej žene, ktorá má možnosť alebo ktorá má snad na to financie, že takéto zákroky sú podľa mňa teraz v dnešnej dobe normálne a nemusia sa bať. No ja som v prvom rade veľmi vďačná klinike, aj manažérom, aj lekárom, aj sestričkám, všetkým, čo teda vymysleli alebo čo sa podielali na tejto súťaži, že naozaj pomohli ľuďom k tej sebadôvere alebo k takému lepšiemu pocitu. A môžem odkázať, že sa nemusia báť ani ženy po 50-ke, aj keď je pravda, že sa to možno ťažšie hojí, niektoré rany, alebo že tá koža, keď je už taká ochabnutejšia. Ale tak lekári vedia, sú odborníci ako na to, čo s tým, takže